Dobrý deň, témou tohto videa sú partnerské horoskopy. A konkrétne pôjde o porovnávanie horoskopov a toto porovnávanie sa nazýva synastria. Funguje to tak, že dáme obidva horoskopy do jedného kruhu a pozeráme sa na aspekty medzi planetami jedného horoskopu voči druhému. A typické partnerské aspekty, teda partnerské zmysle nejakého romantického spojenia, sú určite na prvom mieste Venuša v aspekte na Slnko, v harmonickom alebo v konjunkcii. Venuša s Mesiacom tiež podobne pôsobí dobre. Venuša s Venušou samozrejme, pretože Venuša je planéta lásky. A Venuša s Marsom dáva skôr takú telesnú príťažlivosť a Venuša s hlavnými osami tiež dobre pôsobí na tieto veci. A samozrejme Mesiac v harmonickom aspekte na Slnko a dokonca aj v opozícii funguje tiež celkom dobre, čo sa týka partnerstva. Takže môžeme sa pozrieť na konkrétne príklady, ešte také niečo nájdeme. Takže máme tu horoskop Davida Bowieho s Iman. A Iman nemá presný čas, čiže poloha Mesiaca nie je úplne istá. Táto v vonkajšom kruhu je Iman a vnútornom je David Bowie. Takže môžeme sa pozrieť na to, či tu sú také aspekty a hneď tu vidíme, že to je vlastne Mesiac v konjunkcii so Slnkom, čo je takéto typické, čo som tam spomínal. A tiež tu máme Venušu v trigóne na Slnko, v dosť tesnom. Takže toto sú tie partnerské aspekty, ktoré tu vidíme. Potom sa môžeme pozrieť na ďalší horoskop, to je porovnanie Bekemovcov. Takže tu máme Slnko v presnom sextile na Venušu z jednej strany a Slnko v neúplne presnom sextile na Venušu, čiže tuto je sextil. To je jedna vec. A druhá vec je, že tu je spojenie Venuše s Marsom z jednej aj z druhej strany. Takže vidieť, že tento horoskop má veľa týchto typické partnerských vecí. No a potom tu máme Kurta Russella a Goldie Hawn. A tuto to ide skôr cez to spojenie Venuše s Mesiacom. Čiže tuto máme Venušu, sextile na Mesiac z jednej strany. A potom tu máme Mesiac a v trigóne na Venušu z druhej strany. Takže toto sú také aspekty typické pre partnerov, často sa vyskytujú v partnerských horoskopoch. A samozrejme, že je potom potrebné pozerať na aspekty aj ostatných planét, ale to nie je predmetom tohto videa. Takže ďakujem za pozornosť a dovidenia.